Ak sú muži to jediné, čo stále rozoberáš, túto informáciu nesmeš zmeškať. Neustále s kamarátkami rozoberáte, čo ti písal, keď ste spolu naposledy boli, či sa ti ozval, ako ťa naposledy naštval a kam zasa zmizol. Je toto prvé, na čo myslíš ráno a posledné, čo ti víri hlavou večer. A ak práve nikoho neriešiš, máš pocit, ako by v tom živote niečo chýbalo. Ako by bol tvoj život zrazu o ničom. Bez toho napätia, bez tej nádeje, že sa dnes ozve. A bez tohto všetkého máš pocit, že tvoj život stráča šťavu. Potrebuješ tú dávku adrenalínu, niečo, čo ťa rozptýli a dá ti pocit, že žiješ. Ale vieš, čo je na tom to najzaujímavejšie? Že tento zvyk nie je len o túžbe po vzrušení. Je to o pocite, ktorý máš hlboko vo svojom vnútri. O pocite, ktorý ti hovorí, že byť bez tohto všetkého znamená byť nedôležitá. Ako by bez tejto pozornosti tvoj život nemal zmysel. Ako keby pozornosť mužov bola tým jediným, čo definuje tvoju hodnotu. Chceš pochopiť, prečo to takto cítiš? Napíš mi zvyk a ja ti vysvetlím, čo sa za týmto vzorcom skutočne skrýva a ako ho prelomiť.